Štart. Dvadsať sekúnd ešte. Ťažké. 10 sekúnd. Dýchaj, dýchaj. Ako s kettlebellmi dýchaj. Čas. Kliky. Výbušné. To hneď? No, nie, však teraz máš prestávku, ale už si lahni. Nachystaj sa. Ruky pred seba a keď zapípa, tak hneď ideš, aby si vedel ako. Ešte 10 sekúnd, dýchaj. 5, 3, 2, 1, čas. No hore poď. Tak. Super. Dýchaj, dýchaj, dýchaj. Ako s kettlebellmi musíš stále. Desať sekúnd dostalo. 5 sekúnd. Ešte jeden stihneš. Hop, prestávka. Čo tam máme ďalej? Výpady. Tak. Sústreď sa na výpady. Nie, že spadneš. Desať sekúnd. 5, 3, 2, 1, hop! Poriadne to koleno samo. Nemusíš ísť tak ďaleko, ale dole nižšie dávaj koleno. Tak. Tak. To je ono. Kratší krok a dole nižšie koleno. To je ono. Taký pravý uhol si sprav. To je ono. 10 sekúnd. 5 sekúnd. Čas. Čo je ďalej? Ďalej je Angličáky. Desať sekúnd. Ešte prestávka. Na angličaku nerobím celý. Nerobíš klik, nie. Len na ruky. 5 sekúnd. 3, 2, 1, hop. To je ono, bez kliku ideme. Tak, super. Desať sekúnd ostalo. 5. Čas. Ďalej. Nie, to prečítať. Horolez. Horolezec. Tak, priprav sa na horolezca. Päť sekúnd. 3, 2, 1, čas. Super, super, vydrž, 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 toto bude dlhý horolezec. Dlhých 30 sekúnd, vydrž, bojuj, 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 bojuj. 15. Bojuj. 10. 5, 3, 2, 1, čas. A posledné nám ostalo čo? Breakdance zostal posledný, super. Tak sa nachystáme. Nemôže byť iba jedno kolo. Dávaj, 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 nachystaj sa. Desať sekúnd. 5, 3, 2,
Čas. To je ono. Vysoko nožičku, vysoko, vysoko, vysoko. 20 sekúnd dostalo. Dýchaj. Nádych. A dobre, výdych. 10 sekúnd dostal. Nádych, výdych. Nádych, výdych. Nádych, výdych. 5 sekúnd. Poď vysoko tie nohy, vysoko. Tak. Čas.